Prezident Slovenskej republiky je zároveň aj hlavným veliteľom ozbrojených síl. V čase mieru to síce nemá veľký význam, ale v našom susedstve zúri vojna. Takže ak niekedy skutočne záležalo na tom, aký bude mať prezident Slovenskej republiky postoj k vedeniu vojny, je to práve teraz. Už sme niekoľkokrát mali možnosť vidieť, že za dodávky zbraní Ukrajine liberálno-progresívne sily hlasujú oboma rukami. Dnes však chcem poukázať na niečo oveľa závažnejšie a nebezpečnejšie. A to, že v osobe Ivana Korčoka máme tak neskutočne kariérneho diplomata, ktorý z túžby vyhovieť Spojeným štátom by neváhal obetovať ani civilné obyvateľstvo. Ukrajinská prvá dáma Olga Zelenská nedávno oznámila, že za 2 roky vojny prišlo o život 528 detí. Je hrozné počuť toto číslo. Izraelsko-palestínska vojna si doteraz vyžiadala 29 000 civilných obetí. Keď sa Korčoka opýtali, či túto formu vojny považuje za legitímnu, nehanebne odpovedal: považujem to za legitímne. Toto povedal so zreteľom na 29 000 civilných obetí. V inom rozhovore dokonca prekonal aj to. Spojené štáty pred rokmi zaútočili na Irak s odôvodnením, že sa tam nachádzajú nebezpečné chemické zbrane. Americká vojna si vtedy vyžiadala 1 000 000 civilných obetí a keď sa na to Korčoka pýtali, oponoval, že útok síce nemal byť ospravedlňovaný existenciou chemických zbraní, ale samotný útok na Irak chybou nebol. Ak človek, ktorý dnes chce byť prezidentom a zároveň sa stane aj veliteľom ozbrojených síl, nepovažuje 1 000 000 civilných obetí za chybu, čoho iného je ešte schopný? Čo alebo koho ešte môže obetovať v mene cudzích záujmov? U susedov zúri vojna. Vojnoví štváči volajú po posielaní vojakov do vojny a my sa pripravujeme na voľbu prezidenta Slovenskej republiky, ktorý môže rozhodovať aj o týchto dôležitých otázkach a ktorého sa 528 detských obetí nijako nedotýka.